miałam wszystkim dobra. No to nie... No niech tam jest jedna, proszę, niech tam jest jedna. Nie. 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 Nie, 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 nie. Ty co tu robisz tak nieskoro? Nie cítim sa dobre. Prišlo mi zle. Nemôžem spať. A čo, si chorá? Nie, len z tej Krišovej šialenej cesty, vieš, do zakruty. Šiel mimo diaľnice, lebo chcel ušetriť. Dobre robí, že nemíňa. Musíme šetriť. Potrebujeme každé euro. A na čo? Čo? Tak máme úver. Hm? Ja som prišiel o odmeny. Krišo nemá žiadnu robotu a kto vie, ako bude s tebou. Počkaj, ako to myslíš, že čo bude so mnou? Tak Vikinka, musíš počítať s tým, že dostaneš padáka. Vidíš, že sa začalo škrtať a ty si prišla ako posledná. Ale ja teraz nemôžem prísť o prácu. Neboj, nebude tak zlé. Máme čo jesť, máme strechu nad hlavou. Mm-hmm. Našťastie tu nemáme žiadnych harantov malých. No, neboj, zvládneme to. Čo som povedal? Skôr ja by som mohol plakať.